Keďže ste mi viacerí písali, že Stafordov gambit vás zaujal, tak poďme sa pozrieť teraz na ďalšiu veľmi, veľmi častú takú fintu, ktorú môžete použiť. A nie je to ani finta, je to proste jednoducho hneď mat. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri ďalšom videu, kde si ukážeme veľmi rýchly mat v Staffordovom gambite, keď si biely nebude dávať pozor. Ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi do komentáru napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. Otvorenie začína E4, E5, jazdec, F3, jazdec, F6. On to vyhodí na E5, jazdecké a E5 a teraz prichádza veľmi často, teda teória hovorí D6, to je asi aj najsprávnejšie, teda nie asi, ale určite. Ale keď chcete trošičku potrápiť toho vášho supera, zahrajte jazdec na C6 a drvivá väčšina vám teda toho jazdca vymení. Má pešiaka viacej, vymenená figura a bielý akože v zásade mu nič nechýba, ale čierny teda získava veľkú, veľkú iniciatívu. A tu si musí bielý dávať pozor, pretože má napadnutého pešiaka veľmi často a najlepší ťah inak aj za bielého je jednoducho zahrať D3, nenechať sa ako keby zlákať k nejakým šialenostiam. No, ale treba hrať samozrejme presne. Ide strelec na C5, tu sú akože už evidentné útoky na F2. A tu teraz bielý vlastne veľmi ľahko môže pochybiť, a to takým momentom, že teda chce zabrániť ťahu jazdec na G4. Ten jazdec je vlastne krytý so strelcom, takže dáma ho nemôže vyhodiť. A teda, aby nemohol zaútočiť na to pole F2. A práve preto zahrá strelec na G5 a dá do väzby vlastne jazdca a myslí si teda, že ten jazdec nemôže odísť. A je pravda, ten jazdec na to G4 teraz, ak by išiel, tak dojde o dámu. No ale čierny spraví ešte väčšiu šialenosť. Vezme jazdec krát E4. A to je akože úplne, že bože môj, čo sa deje, lebo predsa môže mi vyhodiť dámu, môže mi vyhodiť jazdca, akože strašne veľa vecí. No dobre, tak ten bielý akože vezme dámu, však čo inému v zásade plus minus zostáva. No a teraz príde strelec krát F2, šach, král má jediné pole, král na E2 a vy teraz veľmi pokojne zahráte strelec na G4, šach, mat. Nádherné, koniec partie, dovidopo. Staffordov gambit. Ďakujem vám za odber tohto YouTube-ového kanálu. Teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky.